Ľudia, Slováci, počúvajte dobre, čo vám hovorí cigán. Ten cigán, ktorý je v uliciach a vykrikuje, že Slovák, že on je Slovák, to on vám má hovoriť, že tohoto svedka odstránili politici, lebo keby prehovoril, všetci sú v base, od Dzurindu až po Matoviča, všetci by sedeli v base, preto ho tam umúčili. A nám teraz tvrdia, že skutok sa nestal. Ja mám 4 triedy ZDŠ a viem, že bol umúčaný, že to bolo plánované zámerne a že to urobili politici. A ja volám Slovákov, aby si zriadili vo svojom štáte poriadok. Nech nedovolia politickým mafiánom, aby oni riadili tento štát a nám prikazovali nezmysly, ktoré tu riadi svetovláda. Takže vás volám. Hlavy hore a prestaňte sa báť.